Milí bratia, milé sestry po celom svete, všetkých vás veľmi srdečne pozdravujem v drahom mene nášho Pána Ježiša Krista. Sme Bohu vďační za to, že nám i dnes popoludní prinesie svoje slovo. Ďakujeme bratovi Frankovi, že ešte stále ku nám hovorí. Vieme, čas je krátky
A Ježiš čoskoro príde. Ďakujeme Pánu, že nás do toho času pripraví, aby sme potom mohli byť pri tom. Chcel by som čítať slovo z prvého listu Tesaloničanom, kapitola 5, verš 1 až 11. 1. Tesaloničanom, kapitola 5. Ale o časoch a o dobách nepotrebujete, bratia, aby sa vám písalo. Lebo sami dôkladne viete, že deň Pánov príde tak, ako zlodej v noci, lebo keď budú hovoriť pokoj a bezpečnosť, vtedy náhle príde na nich zahynutie, ako bolesť na tehotnú ženu a neujdú. Ale vy, bratia, nie ste vo tme, aby vás ten deň zachvátil ako zlodej. Lebo vy všetci ste synmi svetla a synmi dňa. Nie sme synmi noci ani tmy. A tak tedy nespíme, ako ostatní, ale bdejme a buďme triezvi. Lebo tí, ktorí spia, v noci spia, a ktorí sa opíjajú, sú v noci opilí. Ale my, súc synmi dňa, buďme triezvi, oblečúc si pancier viery a lásky a vezmúc za prilbu nádej spasenia, lebo vás nepostavil Boh cieľom hnevu, ale aby sme nadobudli spasenia skrze nášho Pána Ježiša Krista, ktorý zomrel za nás, aby sme, či už bdejeme, či spíme, spolu s ním žili. Preto sa napomínajte navzájom a vzdelávajte jeden druhého, ako aj robíte. Aké nádherné slovo, ktoré sme čítali vo verši 9. Lebo vás nepostavil Boh cieľom hnevu, ale aby sme nadobudli spasenia skrze nášho Pána Ježiša Krista. Aké nádherné slovo, ktoré tu čítame. Aká milosť, ktorú máme skrze záchranu. Chcel by som čítať ešte druhé slovo z Jána, z Evanjelia Jána, kapitola 14, verš 1 až 3. Ján 14, verš 1. Nech sa neľaká vaše srdce. Veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho Otca je mnoho príbytkov. Keby nebolo tak, povedal by som vám to, pretože vám idem prihotoviť miesto, a keď odídem a prihotovím vám miesto, prídem zase a poberiem si vás k sebe, aby ste tam, kde som ja, aj vy boli. Milí bratia, milé sestry, toto slovo nám dáva dôveru, že my, keď Pán príde,
budeme môcť byť pri tom. Verný Pane, ďakujeme Ti za zasľúbenia, za tieto slová, ktoré stále znovu môžeme čítať z Božieho slova. Modlíme sa. Verný Pane, Tebe buď chvála, česť a vďaka za tieto vzácne slová, ktoré sme čítali. Ďakujeme Ti, že Tvoje slovo je áno a amen. Všetko sa stane tak, ako to stojí napísané. Pane Ježišu, a za to Ti chceme ďakovať a Teba chváliť. Je to milosť. Nič iného ako milosť, že my, Pane Ježišu, môžeme tieto slová zachovávať v našich srdciach. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, i za tú dôveru, ktorú máme, že keď prídeš, aby si tých svojich vzal, budeme môcť byť pri tom. Ty si to zasľúbil vo svojom slove a Tvoje slovo je áno a amen. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, za dnešné popoludne. Požehnaj brata Franka a Tebe, verný Pane, buď chvála, česť a vďaka v Ježišovom mene. Amen. Vďaka buď Pánu za to, že túto istotu viery môžeme nosiť vo našich srdciach a môžeme povedať, z milosti môjho Spasiteľa som tam. Predsa len by ma to takmer zaujímalo vedieť, koľký z vás nesú vo svojich srdciach tú istotu, že obdržali odpustenie hriechov. Istotu, že sú vlastníctvom Pána a že obdržali večný život. Povedzte pokojne raz amen. Amen. A všetci, ktorí to možno ešte nemôžu povedať, priatelia, nech Boh toto zhromaždenie použije k tomu, aby ku vám hovoril. A keď Boh hovorí, tak potom nie ku našim hlavám, nie na to, aby sme v tom počuli témy na rozhovory alebo témy na diskusie, ale Boh hovorí ku našim srdciam. V srdciach sa nediskutuje. V srdciach sa verí tomu, čo Boh povedal. To je ten rozdiel medzi tými, ktorí chcú Boha uchopiť svojim intelektom a tými, ktorí môžu zo srdca veriť. Blahoslavený ten, kto môže veriť tomu, čo Boh povedal vo svojom slove. Dnešný deň je pre mňa, a chcel by som povedať, a dúfam, že pre nás všetkých, slávnostným dňom, mimoriadny deň, pretože ja a mnohí z nás s vďačnosťou spomíname na prvé zhromaždenie, ktoré sme mali vo Švajčiarsku pred mnohými rokmi v tejto sále. Bol to začiatok a tak povediac východiskový bod celosvetového rozširovania Božej zvesti, jeho zjaveného slova v tomto čase. Vy predsa viete, že Boh nám daroval milosť rozpoznať tú službu, ktorú on pre tento čas určil. A chcel by som,
že by všetci skutočne pochopili, že nejde o to nejakého zo služobníkov Božích mimoriadnym spôsobom pozdvihovať, ani nejakého Mojžiša, ani nejakého Abraháma, nejakého Izajáša alebo nejakého Eliáša, ani Pavla, ani Petra. A nášho milovaného brata Branhama môžem zaradiť do kategórie tých, ktorí po tejto zemi putovali s priamym Božím poverením a hovorili v mene Pánovom. A to, čo povedali, sa naplnilo. Bolo to Bohom potvrdené a správoplatnené. Ak toto meno toho, skrze koho Boh v našom čase hovoril, tu i tam zmienime, tak potom nie preto, aby sme jeho pozdvihli, ale len preto, totiž z vďačného srdca, rozpoznajúc, čo Boh v našom čase vykonal. My nenasledujeme žiadneho človeka, ale Pána, ktorý nás vykúpil a ktorý posielal svojich služobníkov a prorokov z rána i z večera, aby Božiemu ľudu hovoril do svedomia a aby ich prinavrátil späť na Božiu cestu. Dnes by som chcel podať správu o tom, čo sa počas všetkých tých rokov stalo. Vy viete, ja som mal tú milosť sám cestovať do 72 krajín zeme a niesť to drahé a sveté Božie slovo. A ak dnes na tomto mieste poviem, že som sa žiadnym spôsobom nešetril, ale skrze prácu na prekladoch, skrze rozhlasové vysielanie, skrze korešpondenciu, skrze všetky tie cesty, ktoré som podnikol, som sa v tej veci Božej plne nasadil. A som Pánu vďačný za to, že On vzal mňa, úbohého, bezcenného, neužitočného človeka, aby svoje drahé, neomylné, naveky zostávajúce slovo Božie som mohol niesť. Vám, ktorí ste to umožnili, aby toto Božie dielo, a ja úmyselne hovorím, Božie dielo. Nie je to žiadna denominácia, nie je to žiadny smer viery, ktorý by Boh povolal do existencie, ale blížime sa ku koncu času milosti, ku dokonaniu novozákonnej cirkvi, ktorá sa má pred Pánom zjaviť bez poškvrn a bez vrások. A ku tomu bol nevyhnutný vodný kúpeľ v slove. A Boh nám daroval vodný kúpeľ jeho slova z milosti, aby umyl a zmyl všetko, čo nesúhlasí s jeho slovom. Dovolte mi čítať niekoľko biblických miest a s Božou pomocou niečo k ním povedať. 3. Mojžišová, kapitola 23, verš 26. A Hospodin hovoril Mojžišovi, prikázal Mojžišovi a riekol: len 10. dňa toho 7. mesiaca, bude to deň Kipurim, deň zmierenia, budete mať
sveté zhromaždenie vo svätyni, podľa nemeckého prekladu. Dnes máme my mimoriadny deň. Nazvime ho sviatočným dňom s Bohom. Izraelský národ mal sláviť deň zmierenia ako mimoriadny slávnostný deň pred Božou tvárou. Bez zmierenia skrze Ježiša Krista, nášho Pána, by sme tu dnes vôbec neboli a neexistovalo by žiadne evanjelium, žiadne odpustenie, žiadna milosť a žiadny večný život. Zmierenie skrze kríž a toho ukrižovaného vedome kladieme do stredobodu nášho zvestovania. Ten, kto zmierenie skrze Ježiša Krista, Syna Božieho, prijal, ten môže dnes s nami sláviť slávnostný deň s Bohom. A tento slávnostný deň sa sústreďuje na Golgotu. Bez Golgoty by toto všetko nebolo možné. Slávnostný, sviatočný deň, deň zmierenia, bol sviatočným dňom, slávnostným zhromaždením. Keď Kristus zomrel na kríži Golgoty, bola okolo neho hanba a posmech, ale vina, trest nás všetkých bol vzložený na neho, aby sme my mali pokoj. A skrze jeho rany sme my uzdravení. Vy, milí, to, čo Boh pre nás vykonal, nechceme nikdy obchádzať. Ďalej čítame zo Žalmu 33 od verša 4. Lebo slovo Hospodinovo je pravdivé a vo všetkom jeho činení je verný. Miluje spravodlivosť a súd, alebo právo. Zem je plná milosti Hospodinovej. Slovom Hospodinovým učinené sú nebesia a duchom jeho úst všetko ich vojsko. Hromadí vody mora a stavia ich ako hať, dáva priepasti medzi poklady. Nech sa bojí Hospodina celá zem. Nech sa ho strachujú všetky obyvatelia okruhu sveta, lebo on povedal a stalo sa, on rozkázal a stálo to tam. Hospodin ruší radu národov, na nič obracia myšlienky ľudí. Rada Hospodinova stojí na veky, myšlienky jeho srdca z pokolenia na pokolenie. Blahoslavený národ, ktorého je Hospodin Bohom, ľud, ktorý vyvolil sebe za dedičstvo. Už v Starom zákone Boží muži skrze Svätého Ducha hovorili a písali o tom, čo Boh bude činiť. Boli inšpirovaní spásny plán a radu nášho Boha dopredu oznámili. Blahoslavený ľud, ktorý má Pána za svojho Boha.
A my smieme, ako v čase Eliáša, povedať, Pán je Boh, Pán jediný a inak žiadny. Boh sa nám z milosti zjavil. A včera som už zmienil tú myšlienku, že nežijeme v časoch poznania, ale v čase Božieho zjavenia, jeho slova a jeho vôle. Od dní reformácie Boh daroval biblické učenia, áno, poznanie, a za to sme vďační a radujeme sa so všetkými tými, ktorí vo svojom čase mali tú milosť počuť, čo im bolo kázané. Stojí napísané v Matúšovi 13, že Pán hovoril ku zástupom ľudu v podobenstvách a potom sa obrátil ku svojim učeníkom, vzal ich stranou a hovoril s nimi, vám je to dané poznať tajomstvá Božieho kráľovstva. Zástupy počuli podobenstvá. I to bolo hovorenie Pánovo. Pán tieto podobenstvá vyslovil. Ale v tých podobenstvách bola tá vec samotná, zahalená a skrytá. Až dodnes ľudia vykladajú ešte stále podobenstvá. Ale Pán nám otvoril oči k tomu, že už viac nejde o výklad toho, čo stojí napísané, ale o zjavenie slova Božieho, o zjavenie Ježiša Krista. Ten, kto už raz čítal tú poslednú knihu Biblie, ten bude vedieť, že začína slovom zjavenie. Ten jediný verš v celej Biblii, v tých 66 knihách, začína tým významným slovom zjavenie. Všetky ostatné verše, ktorých je nespočetne mnoho vo všetkých tých kapitolách a knihách Starého a Nového zákona, majú na začiatku nejaké iné slovo. Posledná kniha, 1. kapitola, v poslednej knihe začína slovom zjavenie Ježiša Krista, ktoré mu dal Boh, aby ukázal svojim sluhom, čo sa musí naskore udiať. Žijeme v čase Božieho zjavenia, jeho slova a jeho vôle. A už často sme v kázaniach brata Branhama počuli a čítali, že všetko v kráľovstve Božom je založené na zjavení. Ježiš Kristus sám je zjavením Božím v tele. 1. Timoteova 3, verš 16. A veľké je tajomstvo pobožnosti. Boh zjavený v tele, ospravedlnený v duchu. Začalo to zjavením Božím v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. A končí to
s Božím zjavením Ježiša Krista, nášho Pána. Ak my, ako Božie deti, to rozpoznáme a postavíme sa na pôdu Božieho zjavenia, tak ani my viac nebudeme už len divákmi, ale účastníci toho, čo Boh zasľúbil a čo teraz koná. Vy, milí, Boh poslal zvesť ako posledné volanie, ako posledné Božie hovorenie, aby tie posledné tajomstvá spásneho plánu zjavil a všetci tí, ktorým sa Boh v Kristovi zjavil, budú tieto tajomstvá počuť a budú im vo svojich srdciach veriť a Boh im ich učiní živým zjavením skrze ducha. To je zhrnutie toho všetkého. Opakujem, Boh neposiela svoje slovo, aby nám dal témy na diskusie. On neposiela svoje slovo, aby sme o ňom rozprávali. On posiela svoje slovo a uzdravuje nás. On posiela svoje slovo, aby nám ukázal, v akom čase žijeme. Počúvajme, čo hovorí Pavol o zjavení. On predsa toto slovo často použil. Chcel by som teraz čítať len z Galatianom, kapitole 1, verš 11. Ale vám oznamujem, bratia, že evanjelium, ktoré som ja zvestoval, ktoré som ja hodnoverne zvestoval podľa nemeckého prekladu, nie je podľa človeka, lebo som ho ani ja neprijal od nejakého človeka. Ani ma nemu nenaučil človek, ale som ho dostal skrze zjavenie Ježiša Krista. Vy, milí, my veríme v to evanjelium, ktoré má Ježiša Krista, to zjavenie Božie za svoj stredobod. A ak Ježiša Krista ako zjavenie Božie ku našej spáse a ku našej záchrane rozpoznávame a on sa nám môže zjaviť, potom spásu nášho Boha skutočne uvidíme. Potom budeme vnútorne uchopení a uchvátení a staneme sa účastnými Božej prirodzenosti. Mnohí by chceli byť účastní Božej prirodzenosti a dokonca sa o to usilujú, robia najlepšie, čo vedia, ale viete, akú cestu nám k tomu ukazuje Sväté písmo? Prečítam vám o tom z 2. Petrovej 1. kapitoly od verša 3. Jeho božská moc nám predsa darovala všetko, čo je potrebné ku životu a ku pobožnosti, a to skrze známosť toho, ktorý nás povolal skrze jemu vlastnú slávu a cnosť. Teraz to príde. Čím sú nám darované preveľké a predrahé zasľúbenia, aby ste sa tým stali účastnými božskej prírody, božskej prirodzenosti, uniknúc porušeniu, ktoré je na svete v zlej žiadosti.
odpustenie našej viny a hriechov, vlastne celkové dielo vykúpenia sa stalo v Kristovi, Božom synovi, na kríži Golgoty. Ale bolo potrebné božské semeno slova a pôsobenie Svätého Ducha, aby v človeku, ktorý to zmierenie a vykúpenie vo viere prijal, stvorilo nový život, novú bytosť a učinilo ho to účastným božskej prirodzenosti. Kristus musí skrze znovuzrodenie v tvojom a mojom srdci nadobudnúť postavu. Tu je nám povedané, že nám boli darované tie najvzácnejšie a nadovšetko dôležité zasľúbenia, podľa nemeckého prekladu, aby sme unikli všetkému a získali účasť na božskej prirodzenosti. I o tom sme hovorili. Proroci Boží boli ľudia ako my. A napriek tomu hovorí náš Pán v Evanjeliu Jána v 10. kapitole, že tí, ku ktorým zaznelo Božie slovo, že sú nazvaní synmi Najvyššieho. Slovo Božie prišlo, vošlo ako božská substancia do ich pozemského života a ich duše boli Božím duchom a Božím životom, ktoré je v tom slove preniknuté. A oni mali účasť na božskej prirodzenosti. Viete vy, že náš Pán i v tejto veci dáva vysvetlenie v Jánovom evanjeliu. A on je schopný veľmi stručne a výstižne povedať to, ku čomu by sme možno my potrebovali mnoho slov. Dovolte mi čítať z Evanjelia Jána zo 6. kapitoly od verša 60. Vtedy mnohí z jeho učeníkov, počujúc to, povedali, to je tvrdá reč, kto ju môže počúvať? Ale Ježiš, vediac sám v sebe, že jeho učeníci repcú preto, povedal im, to vás pohoršuje. A čo, keby ste videli Syna človeka vystupovať hore, kde bol prv? A teraz prichádza ten verš. Duch je, ktorý oživuje, ktorý tvorí život. Telo nič neosoží. Slová, ktoré vám ja hovorím, sú duch a sú život. Slovo nášho Boha je duch a život. Duch Boží, život Boží, večný život. A tí, ku ktorým slovo Pánovo zaznelo čerstvé, oni to mohli najlepším spôsobom prežiť a dosvedčiť. A napriek tomu si trúfam povedať, že my, ako veriaci, musíme v zhromaždení dosiahnuť ten stav, že Božie slovo zasiahlo skrze inšpiráciu Svätého Ducha naše srdce, že by sme cítili to, čo cítili tí, ktorým Božie slovo zaznelo vtedy. A ja vám hovorím, oni by sotva zostali stáť alebo sedieť na mieste,
slovo Pánovo nemalo len nejaký pozemský, ale i duchovný vplyv a účinok, ktorý na nich vykonalo a zanechalo. Vy, milí, očakávame my vlastne pod zvestovaním Božieho slova, že Boh sa nám ako jednotlivcom zjaví a dosvedčí. Väčšina očakáva požehnanie po zhromaždení. Najlepšie je to vtedy, keď vstúpime a od začiatku až do konca sa necháme požehnať. Božie slovo vykonáva to, ku čomu bolo poslané. Na tých prorokoch, ktorí predsa prorokovali o milosti a ktorí to skúmali, pýtali sa, na aký čas sa to vzťahuje, na nich slovo taktiež vykonalo to, ku čomu bolo poslané. O čo viac teraz, po Golgote, po tom, čo Ježiš Kristus, Boží syn, náš vykupiteľ, ako naplnenie celkového biblického proroctva nám všetkým priniesol spásu. O čo viac Božie slovo teraz vykoná to, ku čomu bolo poslané. Na tom krvou vykúpenom zástupe, ktorý predsa vstúpil do zmluvy s Bohom, my sme novozákonný ľud zmluvy nášho Boha. Jeho slovo, jeho život, jeho duch, všetko má byť v nás z milosti. Jeho učeníci, a to nás zarmocuje, reptali nad tým, čo povedal. Vo verši 41 stojí: vtedy reptali Židia proti nemu, a to ešte dokážeme pochopiť. Ale potom, keď vo verši 61 stojí, že jeho učeníci o tom reptali, potom nás to veľmi zarmucuje. Ak tí neveriaci, alebo tí kresťania podľa mena, reptajú o tom, čo Pán povedal a čo zjavil, tak dobre, potom tomu neporozumeli, potom Pán ku ním vôbec nehovoril. To dokážeme pochopiť. Ale ak stojí napísané, že jeho učeníci nad tým reptali a považovali to za urážku, to nášho Pána hlboko zarmútilo a chcel to svojim učeníkom slovami objasniť a i objasnil, že v kráľovstve Božom nejde o ľudské porozumenie a že jeho slová neležia na našej úrovni, ale ako píše Pavol Korinťanom, duchovné veci musia byť duchovne posudzované. A v Božom kráľovstve nejde o pozemské veci, ale o kráľovstvo Božie. A kráľovstvo Božie v skutku nespočíva v jedení a pití, ako stojí napísané, ale v pokoji a radosti v Svetom Duchu. Náš Pán dáva svojim učeníkom odpoveď: Duch je to, ktorý tvorí život. Telo nič neosoží. Slová, ktoré vám ja hovorím, sú duch a sú život. Teraz to príde. Všimnite si, čo Pán vyjadruje v nasledujúcej vete. Ale sú niektorí z vás
ktorí neveria. Tu nám to vezme akékoľvek ďalšie slová, adresované jeho učeníkom, ktorých povolal, ktorých miloval, ktorí mu nasledovali. Im hovorí, ale sú niektorí z vás, nie vonku, nie vo svete, nie medzi Židmi alebo národami, ale i medzi vami sú takí, ktorí neveria. Vy, milí, my predsa vstupujeme do záverečnej fázy konečného času. A ide o to, neveriť len 90% zjaveného slova. Ide práve o ten bod, ktorý nedokážeš prehltnúť. To je predsa tá pilulka, to je predsa ten liek, ktorý práve potrebujeme. Práve to, čo nechceme vziať, nechceme prijať, práve to musíme prijať, aby sme boli uzdravení. Ja neviem, či to všetci v tomto okamihu chápete, ale Boží duch nám dnes dáva vedieť, že Pán už vtedy hľadel na svojich učeníkov a vyslovil smutné zistenie, ale sú i takí medzi vami, ktorí neveria. Mnohé roky Pánu nasledovali, všetko videli, ako rozmnožil chlieb, ako uzdravil slepých a činil veľké divy. Teraz to prišlo ku hlbinám slova. Teraz prišlo zjavenie a oni sa pohoršili a neverili. Pán bol z nich zarmútený. Vy, milí, nech sa v nikom z nás neukáže srdce neviery, ako je to napísané v liste Židom, ale že by sme mohli všetci veriť tak, ako hovorí písmo. Nie tak, ako tomu ty alebo ja rozumieme, alebo sme rozumeli, ale tak, ako to hovorí písmo. A Boh predsa dostatočne zreteľne hovoril pre všetkých, ktorí sú pripravení umlknúť a prijať do seba Božie hovorenie. Žijeme v dňoch Božieho zjavenia. A stojí napísané, že v dňoch hlasu 7. anjela, keď on zatrúbi na trúbu, dokoná sa Božie tajomstvo, ako to zjavil svojim služobníkom a prorokom. Toto sú dni, v ktorých sa Syn človeka zjavil tým spôsobom, že prorockú službu, áno, tie biblické proroctvá pre tento čas, postavil na svietnik, aby Božie deti obdržali poučenie od Boha. I to stojí napísané už v Starom zákone. V prorokovi Izajášovi v 28. kapitole stojí napísané nasledovné. Izajáš 28. Izajáš 28. Tu stojí napísané od verša 9. Kohože bude vyučovať známosti a koho má osvietiť, aby rozumel zvesti, či azda odlúčených od mlieka, odtrhnutých od prs?
Lebo vraj príkaz na príkaz, čiň toto, čiň tamto. Nož vy všetci poznáte toto slovo a nie len od dnes, ale už dlhý čas. V uplynulých storočiach bolo ľuďom hovorené čiň toto, čiň tamto a tak ďalej. Stále znovu, to boli nejaké predpisy. Ľudia ich dodržiavali a všetci tí, ktorí vzložili svoju dôveru v Boha, boli z milosti zachránení. Dnes už viac nejde o to, čiň toto, čiň tamto, tu trocha a tam trocha. Nie, dnes ide o plné a konečné zjavenie Ježiša Krista, o zjavenie Božie, zjavenie Jeho slova, Jeho vôle v Jeho cirkvi. Bez cirkvi Boh nemôže svoje úmysly naplniť. On potrebuje cirkev, z ktorej sa predsa má narodiť ten mužný syn, ten víťaz, ten premožiteľ. Tak ako vtedy potreboval Máriu, aby sa z nej a skrze ňu narodil do tohto sveta Boží syn. Čo sa stalo vtedy? Mária obdržala zasľúbenie pre ten čas a Svätý Duch na ňu zostúpil. A preto stojí napísané, to z teba splodené, z teba narodené, sa bude volať synom Najvyššieho. My veríme Božiemu zasľúbeniu pre tento čas. A ten istý Svätý Duch prichádza na nás a v nás sa rodí niečo božské. Nie skrze telo a krv, nie skrze naše činenie, ale skrze zásah nášho Boha. Ďalej stojí v rovnakom Izaiášovi 28, vo verši 16, posledná časť, možno to prečítame celé. Preto takto hovorí Pán, Hospodin, hľa, zakladám na Sione kameň, skúsený kameň, uholný, drahý, základ pevne založený. Kto verí voň, nebude zahanbený. Haleluja. Ježiš Kristus je tento skúsený, uholný kameň, ktorý stavitelia stále znovu zavrhovali. Oni nevedeli, kam patrí. Ale v posledných dňoch sme nepoznali len tú ľudskosť Ježiša Krista, ľudskú podobu, ale i jeho božstvo sme poznali. On bol človek, on bol Boh zjavený v ľudskej podobe. On mohol povedať, kto vidí mňa, ten vidí Otca. Ja a Otec sme jedno. Niektorí sa i nad tým pohoršovali, ale ku tomu boli určení. My na tom nemôžeme nič zmeniť a náš Pán hovorí, blahoslavený človek, ktorý sa na mne nepohoršuje. Vy, milí, mohli by sme dnes čítať ešte množstvo biblických miest, ale na to nemáme čas. Je ešte naplánovaný krátky svadobný obrad a preto musíme s touto časťou skončiť. Zhrňme to ešte raz dohromady. V uplynulých časových obdobiach išlo o biblické poznanie
ľudia boli vedení i od jasnosti k jasnosti. O tom niet žiadnych pochybností. Ale my žijeme na konci času milosti. Nie tu trochu a tam trochu, ale plné zjavenie Božie v Ježišovi Kristovi a plné zjavenie Ježiša Krista v cirkvi a skrze cirkev. Pretože takto hovorí brat Branham na jednom mieste, plnosť Božia sa vyliala do Krista a plnosť Krista sa vyliala skrze vyliatie Svätého Ducha do cirkvi. A ja verím, že my všetci sa pevne držíme toho, že Boh nám nedaroval len jeho zjavené slovo, ale že už čoskoro svojho ducha vyleje, aby toto slovo priniesol ako realitu, ako potvrdenú skutočnosť skrze cirkev. Nie skrze tvoje a moje úsilie, ale tak, že my budeme Bohu plne veriť a dôverovať a jemu budeme stáť k dispozícii, aby sa mohol zjaviť. A myslím, že v tom sme my všetci oslovení. A nikto nemôže povedať, ak chce Boh niečo konať, nech to učiní skrze brata. Nie, my sme telo Pánovo, cirkev. A keď Boh niečo koná, tak to chce konať skrze údy svojho tela. A myslím, že pod zvestovaním slova sme tak mnoho porozumeli, že všetky veci, ktoré Pán povedal a zjavil, zo srdca veríme, že medzi nami nie je možné nájsť ani jedného, na ktorého by sa vzťahovalo. Medzi vami sú takí, ktorí neveria, totiž medzi jeho učeníkmi. A ak ešte na záver v zhrnutí ešte môžem pripomenúť službu, požehnanú službu brata Branhama. Počas dní evangelizácie to boli 100 000, ktoré plynuli dohromady zo všetkých národov. Boli to masy, ktoré prišli, aby boli požehnané, aby boli uzdravené. Keď potom prišla druhá fáza s poučením, keď boli zvestované biblické pravdy o božstve, krste, večeri Pánovej a všetko, čo k tomu patrí, o páde do hriecha, až po zjavenie Ježiša Krista. Keď to prišlo, mnohí odišli a viac Pánu nenasledovali. Potom, od otvorení 7 pečatí v marci 1963, potom, čo Pán v tomto oblaku zostúpil 28. februára 1962 a na brata Branhama zavolal hlas: vráť sa späť do Jeffersonville, pretože prišiel čas otvoriť 7 pečatí. Keď sa služba brata Branhama zmenila týmto božským obratom smerom ku prorockým zjaveniam a hlbším tajomstvám vôle a slova Božieho, bolo ešte viac tých, ktorí viac nešli za ním. A mohli by sme cestovať
po celej zemi a všade počujeme to isté. Veľkí, známi evangelisti rozširujú s veľkou mocou a hovoria, áno, brat Branham bol ten najväčší Boží muž od dní Ježiša Krista. Ale, a teraz prichádza to ale, v jeho posledných rokoch sa odklonil, odchýlil. To tak hovoria tí veľkí evangelisti. Možno sa on odchýlil od toho všeobecného trendu a kurzu, ktorý chceli ľudia a ktorým šli. Ale bola to hodina Božia. A my sme vďační za to, že hodina Božia udrela. Bola to zmena, bol to obrat pre celý Boží ľud. A na tom sa oni pohoršili, pretože neboli pripravení vo svetle zjaveného slova putovať. A preto upadli do temnoty a v neviere sa na slove pohoršili a potkli sa na tom. To, čo bolo pre mnohých ku pádu, bolo množstvu dané ku tomu, aby povstali. Môže to byť ten istý schod, na ktorom slepý padne a vidiaci ho využije, aby vystúpal vyššie. Postav ma na vyššiu pôdu, spieva skladateľ piesni, na pôdu Božieho zjavenia Ježiša Krista. A tam sú skryté všetky poklady božskej múdrosti v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Ak ste niekedy boli vďační za túto Bohom poslanú službu, tak predsa dnes je potrebné tu po toľkých rokoch stáť a ľudí prosiť, aby Bohu ďakovali. Ľudí, ktorí rok po roku počúvali hlas jeho slova a jeho ducha, alebo by mal v našich srdciach vytrysnúť prameň, ktorý živému Bohu prináša podĺžnú vďaku z hĺbky našej duše. Vy, milí, Boh učinil veľké veci. A to, na čom sa iní podkýňajú a blúdia a čomu nedokážu veriť, vďaka tomu sa my napriamujeme, pozdvihujeme. Tým sme napravení a budovaní na tom najsvätejšom základe viery. My môžeme vstúpiť do svätyne svätých a vidieť truhlu zmluvy otvorenú a slovo nášho Boha sa stalo duch a život vo všetkých tých, ktorí prijali Božiu zvesť pre tento čas. Chválené a velebené buď meno Pána, nášho Boha, ktoré je vyvýšené a stojí ako meno nad všetkými menami. Teraz a na všetkú večnosť buď nášmu Bohu vďaka za zjavenie jeho slova a jeho vôle v tomto čase, a to zo srdca. Amen. Povstaňme k tomu a spoločne povedzme haleluja. Haleluja. Česť buď Bohu, chvála buď Bohu, vďaka buď Pánu, ktorý s nami hovoril
Jeho slovo je duch a život. Ďakujeme ti, verný Pane, a prosíme ťa, bdej nad nami všetkými a buď s nami. Nech nie je žiadny zahanbený. Daj, že by sme verili, zo srdca verili tomu, čo si ty povedal. A potom sa nám zjavíš. Haleluja. Chvála buď tebe. Ty si nám z milosti daroval zjavenie Ježiša Krista a spolu s tým celkové zjavenie slova a vôle Božej. Páne, v túto hodinu, v tento deň, na tomto mieste vyzdvihujem a chválim Tvoje meno a ďakujem Ti za tie tisícky ľudí, ktoré si zachránil, vyviedol a uviedol do pravdy. Pane, daruj i tejto službe teraz tú potrebnú zmenu, ten potrebný obrad a z milosti. Učiň niečo nové ku chvále a cti Tvojho mena. My sme prijali Tvoje slovo. Učiň ho Božou a živou realitou v našich srdciach, v našich životoch a v cirkvi. Tebe, ó Bože, dnes spoločne ďakujeme zo srdca v Ježišu Kristovi, našom Pánovi. Haleluja. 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 Požehnaj po celej zemi, na východe a západe, na juhu a severe a volaj tých posledných von. Ďakujem Ti za otvorené dvere a za neobmedzené možnosti, ktoré si v našich dňoch daroval. Ďakujem Ti i za všetkých mojich bratov a za všetky moje sestry. Požehnaj ich, ujmi sa ich a buď s nimi všetkými z milosti v Ježišovom mene. Amen. Nahlas chválte Ježišovu slávu. Jeho chváli svet anjelov, jeho chváli svet anjelov, ktorý prináša korunu, purpurové rúcho a korunuje ho. Korunuje ho. Korunuje ho. Za vládcu celého sveta. Korunujte ho, vy svedkovia, za ktorých sa baránok nechal zabiť. Spievajte chválu koreňu Izaiho a korunujte ho. Za vládcu celého sveta. Vykúpený zástup z Izraela
verný kráľovi, verný kráľovi. Spievajte chválu Immanuelovi a korunujte ho. Korunujte ho. Za vládcu celého sveta. Vy, hriešnici z národov, vás volá ten hrdina víťazstva. Vás volá ten víťazný hrdina. Chváľte ho za jeho utrpenie na kríži a korunujte ho. Korunujte ho. Za vládcu celého sveta. Jedného dňa budeme spievať pieseň nevesty v nebeskom príbytku. V nebeskom príbytku. Vtedy bude všetkými sférami znieť: O, korunujte ho, korunujte ho. Korunujte ho za vládcu celého sveta.